Dobrý podvečer, milé dámy, vážení páni. Teraz mi prichádza v podstate taká milá povinnosť predstaviť vám súčasného autora, ktorý stojí vedľa mňa. Je to Vít Pichulský. Mladý, dalo by sa povedať, ešte umelec, pretože až na budúci rok bude mať 50-ku, prezradzam, ešte nemá 50-ku a pochádza, dalo by sa povedať, tak len tu za Humnami, pretože Opole, skadiaľ prišiel, kde sa narodil a kde aj teraz pôsobí, je ozaj len tak trošku od vašich hraníc, ale hlavné vzdelanie získal v Krakove. Krakove na Akadémii výtvarných umení, Poliaci tomu hovoria Akadémia štúk piekných. Ďalšiu vec, ktorú som chcel povedať, je to, ako ja čítam obrázky a umenie, keď sa s tým stretnem poprvýkrát a ešte som aj nevidel autorov okrem fotografií. Hneď som si to zatriedil do takých okruhov a pochopil som jednu vec, že pánovi Vítovi ako realita poskytuje len námet. To, čo vidí, zoberie ako námet a keď začne tvoriť, tak vzniká z toho iná realita. Jeho realita. Má taký vnútorný rozhovor, poviem to tak, v poli, kde je cesta a dozrieva žito. V lese, kde sa kochá na stromy a pozoruje. Potom vidí, čo sa mi veľmi páči, a som rád, že je to aj na katalógu, i keď je to akože červená väža, ale ja by som to nazval, že to je väža lásky. Takú červenú väžu nikdy by nemohol vidieť, aj keby tam bolo slnko, ale je to väža, lebo láska je vždy taká opora, to je väža života. To je to, čo ostáva v takom symbole a to presne to aj on robí. Vzniká rozhovor s tým námetom a vzniká nová skutočnosť. Tu si trošku pomôžem, budem parafrazovať Viktora Vasarelyho, ktorý hovoril, aby keď vysvetľoval, že umenie nemá byť kópiou prírody. Umenie musí byť tak, ako príroda sama tvorcom. To znamená, môže byť námetom, ale vytvára novú skutočnosť, novú realitu, ktorá je umelecká a tá posúva aj nielen umelca, ale aj konzumenta, aj vykladača, ako som ja, umenia vždy ďalej a ďalej a prináša nové skúsenosti. Pytanie, co najbardziej lubię malować? Te motywy są różne. Dla mnie ważne, aby obraz skłaniał widza do medytacji, żeby to był rodzaj zagadki, pewnej podróży. Za każdym obrazem kryje się pewna historia. W tej przestrzeni widzimy ptaki, a w zasadzie symbol archetypiczny ptaka. Dla mnie to jest wolność, uwolnienie, kiedy ptak wzlatuje, ponadto ciążenie ziemskie i czuje się naprawdę wolny. Też chciałbym opowiedzieć o rzeźbie, bo jestem z wykształcenia rzeźbiarzem i rzeźba jest moim głównym zajęciem. Tutaj chciałem opowiedzieć o rzeźbie, która jest też dla mnie ważna, która jest zupełnie abstrakcyjna, a reprezentuje emocje, nieokiełznane emocje, które czasami się w nas budzą. Jeżeli chodzi o materiał, jest to dąb i jest niekonwencjonalnie dosyć mocno patynowany. Mam nadzieję, że widzowie zobaczą w tej rzeźbie swoje gorące emocje. Oh, every honeybee, famous jealousy when they still out with me. I don't blame them, goodness knows. Honeysuckle rose. When you're passing by flowers, you inside, I know the reason why. You might sweet, goodness knows. Pán Vít ma v podstate prekvapil aj tým, jak dokáže zakodovať pri tých stromoch. Dal im, povedzme, ako aj tieň. A ja by som to povedal, že to je také shadows, tak ako aj Andy Warhol jednu takú svoju periódu nazval, že shadows, tiene.
Totiž, ak by sme to reálne zobrali, aké veľké tiene v tých lesoch búrajú stromy, tak slnko by muselo byť nad horizontom, už nemá takú silu, aby vytvorilo. Ale on to predĺžil kvôli tomu, že ak ten strom niekedy odíde, tie tiene, ako taká stopa, ostávajú po človeku, po umelcovi, keď už nie je, tak ostáva obraz, po dreve ostáva socha, potom ostáva nejaký dobrý priestor, kde sa neskôr budú konať sympózia. Vždy je nejaký symbol, s ktorým aj ten autor pracuje, dáva na zamyslenie. Aj tie značky a šipky, to nie sú pre turistu, ktorý ide a príde, že ktorým smerom. To sú značky, keď človek si má nájsť cestu a smer. To je odkaz umelca pre diváka, aby sa niekedy, keď vidí značku, zastavil, porozmýšľal, kde pôjde a kde bude smerovať. To sa mi v podstate páči tak, ako pri tej veži, ktorá sa zrkadlí v nejakej vode, ale je solo, je preto, aby človek si v živote našiel svoju väžu, svoju oporu a svoju väžu lásky. To je veľmi, veľmi dôležitá vec. A ak sú tie písaže, že v podstate polia, tak vždy človek, ktorý pozná dejinu umenia, tak ho napadne žito, ktoré robil Šiškin. Borovice a krásne veľké pole. Tie sú aj v Poľsku, aj tam sú nížiny a je. Ale tá cesta, to nie je konkrétne do dediny, alebo konkrétne na nejaké miesto. Je to univerzálna cesta, ktorou musí prejsť človek a musí si dať hlavnú otázku. Kde, po akej ceste pôjdem ja svojim životom? A ďalšie, ja som si pomohol naštvaň tým, že jeho kolegovia hovorili, že mám radosť, keď Vít hovorí o tom, že pracujem s drebom, s kovom, s kameňom, železom. A tie sochy, ktoré som tu drevené ako videl, mi veľakrát vlastne tak, samozrejme, iná čistota, iný priestor, nemusí to byť. Ale v rohu sú filozofovia a už tie majú taký, by som povedal, mystickejší charakter a veľa Poliakov vzhľadom na to, že sa hovorí, že čo Poliak kresťan, tak oni sa predsa len vracajú k tomu, aby to duchovno našli v tom materiáli, aby ho zväčšnili a dali také, by som povedal, symboly zakliate, ktoré nemusí to byť nejaký svätý Vít alebo krucifix, ani Karol Vojtila, ale stačí, ak máme ten pocit duchovný my, ktorí sa na tieto plastiky pozeráme. To je dôležité, to je poslanie umenia. Umenie má robiť radosť. A poviem vám jednu vec, že ja som vedel od mala, že sa chcem zaoberať umením. Prišiel som na to, že nedokážem kresliť ani robiť tak. Ale dal som sa na tú cestu, že som skončil dejiny umenia, ale aj pedagogiku. Učenie ma nejaký čas bavilo, ale umenie ma baví vždy a preto som tu a ďakujem vám za pozornosť, za to, jak ste ma počúvali. Ešte raz ďakujem za pozornosť. Dla mnie ważne jest, żeby właśnie było to odczucie, żeby początkowo dla mnie to było ciekawe, żeby ten obraz mnie dotknął, bo wtedy mam może nie pewność, ale duże prawdopodobieństwo, że również będzie to ciekawe dla ludzi.